urobil. Ako si mohol? Bože, čo si mi to urobil? Vítajte. Ďakujem. Uvarili ste čajný med? Áno, pane. V továrni je chladno. Zmrzol som tam. Otec, majster Haki opravil stroj. Čo sa deje? Stalo sa niečo? Čo to znamená, Ali Kemal? To bol iba žart. Prisám. Ghani vymyslel hlúpy žart. To je všetko. Ja som v tom nevinne. Nehanebník! Pán Burhan! Pán Burhan, pane Bože, prestaň, prosím! Ty sa asi vôbec nehanbíš však! Vidím, že naozaj nepoznáš pojm ako česť a morálka. Takto som ťa vychoval, povedz! Naša rodina ešte nezažila takúto hanbu. Pokom si, chlapče! Pokom si, ty nečestný nehanebník! No tak odpovedz! Prečo, Ali Kemal, prečo? Prečo si to urobil, povedz? Poď sem, pán poď sem, ty podľak práca! Ali Kemal, prosím ťa, pán Burhan! Kde si našiel mizernú ženskú? Povedz, kto je tá štetka? Pán Burhan! Vôbec ťa nehryzlo svedomie? Nehambil si sa ani pred deťmi? No tak hovor, aký si ty vlastne človek? Nezastavil si sa ani pri pomyslení na to bábätko v kolíske, povedz, nehambil si sa? Si strašný manžel chladná pekla! Pusti ma! Ali Kemal, kam ideš? Kto je tá žena? Kedy si sa s ňou zaplítol? Ako dlho to trvá? Odpovedaj! Nechaj ma! Ali Kemal, počkaj! Ali Kemal, povedz, kto je tá štetka? Ali Kemal, odpovedz, lebo ťa zabijem! Ali Kemal, poď domov! Ideš za tou štetkou však? Práca! Už nikdy neuvidíš svoje deti! Zmizni! Do pekla s takým manželom! Si obyčajný sviniar! Za to to mi zaplatíš! Už sa sem nikdy nevracaj! Tak si idem po lúke, po lúke. Hlavu mám v oblakoch, srdci nosím iba tvoju dcéru. Srdci nosím iba tvoju dcéru. Teta milá, teta, nehnevaj sa, teta. Na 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 na. Ali Kemal, si smutný. Nalož si trochu jedla. Nechutí ti? Ale, áno, chutí. Je to dobré. Ali Kemal. Mm. Čo je s tebou? Vôbec nič. Neklam. Ja to vidím. Vieš, pohádali sme sa s otcom. Pokazil mi náladu. Čo sa stalo, Ali Kemal? Strašne sme sa pohádali, Chancel. Dobre, ale prečo ste sa pohádali? Vysvetli mi to. No, kvôli smetiam z továrne. Otec našiel firmu a trvá na spolupráci s ňou. Ja tvrdím, že sú to podvodníci, ale nepočúva ma. To ma mrzí. Stará generácia je neústupná. Keď všetko prasklo a odvysielali to v televízii, varoval som ho. Pustili sme sa do seba. Povedal som si svoje. Miláčik, teda preto si smutný.
No a půjdeš dnes večer domů? Čo, jak se otec stále hněvá? Nepůjdem domů. Naozaj? Zostaneš u mě? Nemám zostať. Neblázni. Chcem, aby si zostal. Aj natrvalo. Já se tu trápím, mama. On se někde zabává. Jsem lupaňa. Jsem strašná lupaňa. Fíšu, to nehovor. Mama, otec už viac nepríde domov. Ale no tak. Bodaj by neprišiel, nikdy viac. Už nikdy. Čo to hovoríš, Fisun? Samozrejme, že otec príde. Pohádali sa trochu s mamou, ale on zase príde, veď bez vás by nemohol žiť. Veľmi by ste mu chýbali, viete, dievčatá. Vy všetky. Otec, ktorému by chýbal jeho dcery, by sa takto určite nezachoval. Fisun. Takto vo svete chodí, viete. Všetci ľudia sa skrátka občas hádajú. Dobre, no a teraz choďte do izby. Mama sa musí trochu vyspať. A ja som už unavená. Choďte. Choď. Fisun. Povedz mi úprimne, myslíš si, že je správne, aby sme o tom hovorili pred dievčatami? Chcete ich klamať, mama? Veď jeho otec sa zaplietol s nejakou štetkou.